Dobrý večer. Dnes vám predstavíme talentované deti z Prešova, ktorým učarovalo karate. Tieto talenty z projektu Ukáž sa Slovenského olympijského a športového výboru vám predstavujeme vďaka Typosu, ktorý podporuje slovenský šport. Karate klub Junior Prešov je najväčším karate klubom na Slovensku. Vznikol v roku 1990 a odvtedy v ňom vyrástlo viacero našich reprezentantov. Deti v klube sa tomuto športu venujú od 3 rokov, pričom tréneri trénujú zdarma, ako dobrovoľníci, ktorí klubu vracajú to, čo dostali, keď boli oni sami deťmi. Kto je najlepší? Junior! Kto je najlepší? Junior! Kto je najlepší? Junior Prešov! Karate klub Junior Prešov funguje od roku 1990, čiže približne 32 rokov. Myslím si, že v Prešove máme veľký záujem o karate, keďže momentálne máme v klube približne 250 aktívnych členov, ktorí chodia na súťaže a zápasia. Teraz momentálne sa nachádzame na Sigurde, kde prebieha Karate Kids Camp. No a vlastne tréningy prebiehajú tak, že ráno rozcvička a dvojfázové tréningy makajú. Každý karatista by samozrejme mal ovládať techniku, byť vo fyzicky dobrej kondícii a samozrejme mať dobré nasadenie, aby všetko zvládal, aj či z fyzickej, alebo aj z psychickej stránky. Rozdiel medzi športovým a tradičným karate je ten, že tradičné karate je vlastne tvrdé, to čo môžete vidieť niekedy vo filmoch, rozbíjanie tehal a tak ďalej. Športové karate je prevažne zápas medzi dvoma supermi, ktorí sú oblečení v chránižoch, samozrejme, že by sa nezranili nejak vážne. Líši sa to dosť, pretože v športovom karate sú skôr také tie dynamické techniky, je to aj o tej rýchlosti, samozrejme prevažuje tam aj tá sila, ale ako hovorím, kto prvý príde, ten skôr nelie v zápase. A čo sa týka toho tradičného karate, tak sú tam vlastne povolené aj niektoré techniky, ktoré nie sú povolené v športovom zápase, čiže ja neviem, pichnutie medzi oči alebo kopanie medzi nohy, hej, a proste je to také tvrdšie, je to také duchovnejšie. Čo sa týka takých najväčších úspechov nášho klubu, tak je to, že máme vlastne vychovaných reprezentantov, ktorí už smerujú vlastne do tých širších reprezentácií, aby sa mohli pobiť o tú svoju miestinku na majstrovstvách sveta, na majstrovstvách Európy. Samozrejme máme veľmi šikovnú Veroniku Jalovičorovú, ktorá urobila krásny úspech minulú sezónu, a to vlastne bola bronzová na svetovej súťaži Premier League na Cypre. Ku karate ma priviedol môj starší brat, ktorý začal chodiť, a ja som tak nemala možnosť byť sama doma, lebo rodičia boli v práci, tak mi to ostalo. Tréneri sú tu fajn, mám ich rada, aj kolektív sme tu na dosť dobrý. Cítim podporu u nich, aj keď vyhrám niečo, tak mi vždy zablahoželajú. Dnešné deti si vyžadujú to proste, aby ich to bavilo, aby ich to naplňalo, aby mali presne ten kolektív priateľov. My sa ako tréneri snažíme hlavne to karate rozvíjať hrou. Takže vlastne chceme aj nejaký ten športový základ, aby mali, a potom pomaličku prechádzame do toho karate s tým, že ani dieťa si to neuvedomuje, už cvičí karate a jeho to tak strašne baví. Samozrejme potom majú súťaže, dobrá partia v tom autobuse, takéto zotužovanie teraz, hej, máme ten kemp, takže toto im veľmi prospieva, takže ja si myslím, že hlavne nech to deti baví. Pre jedného odvážlivca z Prešovského karate klubu sme si pripravili skutočne náročnú výzvu. Dokáže urobiť 10 kľukov na prstoch jednej ruky? Výsledok dnešnej výzvy nájdete na facebookovej stránke Typos. A ja verím, že si nás pozriete aj o týždeň. Dovidenia!